Tak ahoj, vítajte na kanáli For Organ Fun, moje meno je Jan a dnes vás vítam ešte z mojej nedokončenej dielne, kde ma čaká množstvo projektov, nielen v strope, v podlahe, ale aj na stenách, kde bude elektroinštalácia a rôzne rozvody pre vybavenie mojej dielne. No a práve preto som si pre vás v spolupráci s e-shopom stalman.sk pripravil líniový laser, ktorý sa hodí na rekonštrukcie či už domov, bytov alebo iba jadier. Je to model RB360GLLK vo verzii aj so rozpornou tyčou do 3,2 metra. V balení nájdeme textilné púzdro so zipsom pre skladovanie a transport, 1x plastovú podložku pre rozpernú tyč, samotný malý a kompaktný líniový laser Ryobi, plastový zverák pre upnutie na rozpernú tyč, je tu tlačítko pre rýchle odistenie a závit pre bezpečné upnutie. Štyri kusy AAčkové batérie pre napájanie. Ďalšia plastová časť pre upnutie na závit 1/4 je možné ho polohovať na zhruba 8 cm. Samozrejme je tu aj sprievodca inštaláciou a použitím, užívateľský manuál a samotná rozperná tyč s mierkou pre upínanie až do výšky 3,2 metra. Samotné použitie je veľmi rýchle. Plastová časť sa naklikne na guličku, vznikne nám pohyblivý klbík pre lepšiu montáž na podlahu. Celá montáž a demontáž rozpernej tyči je veľmi jednoduchá a rýchla. Stačí celú tyč jemne potiahnuť, pretože spodok je odpružený, teda mierne teleskopicky na zhruba vzdialenosť 10 cm. Taktiež spodný klbík sa pekne zrovnáva na podlahe. No a je potrebné už len zatlačiť na tyč a premiestniť ju na akékoľvek miesto. Dizajn a spracovanie meracieho zariadenia je podľa môjho názoru na veľmi slušnej úrovni. Nájdeme tu pogumované prvky z každej strany, ktoré by zariadenie mohli ochrániť voči drobným nárazom. Nie je tu ale žiadne krytie IP, preto nečakajte prachovzdornosť a ani vode odolnosť. Nájdeme tu horizontálny zelený paprsok na 360 stupňov s automatickou niveláciou do 3 sekúnd a presnosťou 0,5 mm. Dosah zeleného paprsku je až 25 metrov. Vertikálna poloha zhruba na 180 stupňov, tlačítko pre zapnutie, po ktorom sa spustí automatická nivelácia. Zo spodu závit pre montáž na bežný statív a otvor pre montáž 4 AAčkových batérií pre napájanie. Po zapnutí je tu rýchla automatická nivelácia a zapnutie obidvoch osí. Tlačítko pre zmenu použitia vertikálnej alebo horizontálnej polohy pre šetrenie energie z batérií. Taktiež LED kontrolka pre zobrazenie maximálneho rozsahu automatickej nivelácie. Vďaka plastovému prípravku je možné laser použiť kdekoľvek na stene pomocou otvorov a taktiež je tu závit, pomocou ktorého sa montuje na zariadenie. Je možné posunúť a pootočiť pre presné nastavenie do požadovanej polohy, čo je určite fajn. No a taktiež je tu šikovný beznástrojový systém upínania na zverák a tým jednoduché použitie vďaka plastovému zveráčiku, ktorý má rýchlo upínací mechanizmus, sa jednoducho iba naklikne a už len závitom dotiahne.
pootočí do požadovanej polohy, utiahne, zapne, prebehne samonivelácia a máte zariadenie pripravené pre svoje použitie. Pomocou tlačítka navolíme meranie vo vodorovnej alebo vertikálnej polohe a po opakovanom stlačení znova obidve meracie body súčasne. Pri práci sa samozrejme často stáva, že sa do statívu drgne. Táto rozperná tyč po drgnutí má samozrejme oneskorené kolísanie, takže dioda sa zrovnáva tým pádom o niečo dlhšie. Ale je vidieť, že laserový paprsok je veľmi pekne viditeľný na itongu. Taktiež vertikálna časť je predsunutá do stropu, čo je fajn a ocenia to sadrokartonári pre vytyčovanie svietidiel. Taktiež je laser predsunutý aj do podlahy. No a viditeľnosť na 360 stupňov na itongu je podľa môjho názoru výborná. U mňa v dielni absolútne dostačujúca. Takto kamera na zhruba 5-6 metrov to nezaznamenáva až tak dobre, ale keď prídem bližšie ku itongu, je vidieť tá zelená veľmi pekne. Taktiež si to pozrieme aj na OSB doske alebo doske, kde paprsok je viditeľný veľmi pekne. A tiež sa mi páči, že paprsok nemá veľký rozptyl na zhruba 6 metrovú vzdialenosť. Ten paprsok sa nezväčšuje extrémne, čo je fajn. Zvyšuje to teda presnosť. Aj na tej bielej je vidieť veľmi pekne. Aj na osvetlenom itongu je stále paprsok viditeľný veľmi slušne. Takže meradlo pre bežné domáce potreby, stavby a rekonštrukcie určite fajn. Taktiež tá rozporná tyč a možnosť jednoducho laser inštalovať do ľubovoľnej výšky bez premiestňovania alebo bez mechanického prestavovania je určite fajn. Tá demontáž s rozpornou nožičkou je proste parádička, premiestní sa to za pár sekúnd. Minimálna výška pre zameranie v podlahe je niekde okolo 25 cm, pretože ja mám podloženú ešte foršňu pod rozpornou tyčou. Rovnako je veľmi rýchla inštalácia v strope za pár sekúnd. Pozrieme si zobrazenie laserového paprsku v strope, kde je vidieť, že v rožnej strane mám schválne namontovanú lampu pre osvetlenie. Za ňou je to najtmavšie, takže tam je paprsok viditeľný najlepšie. V strope je viditeľný veľmi pekne. No a práve táto stena je osvetľovaná aj slnečnými lúčami a aj LED osvetlením. Aj napriek tomu je zelený paprsok viditeľný dosť slušne. Tak a máme tu záver recenzie na líniový laser Ryobi, ktorý je v kombinácii s rozpornou tyčou o mnoho lepšou voľbou pre interiér ako trojnožka na statíve, pretože tu dokážete merať od 25 cm po 320 cm v strope bez dokupovania ďalšieho príslušenstva. Samozrejme v exteriéri to nie je možné, ale v interiéri je toto o mnoho lepšia voľba konštrukcie, rozporná tyč a laserové meranie na 360 stupňov. Diode a viditeľnosti na itongu nemám absolútne čo vytknúť, svieti krásne, ak ho osvetľuje reflektor, alebo ak aj svieti slniečko na stenu, je viditeľný dostatočne. Jediné, čo by som mu vytkol, je napájanie AAčkovými batériami, pretože to zvyšuje prevádzkové náklady počas používania. Inak ho nájdeš na e-shope stalman.sk dole v popise pod videom a môžem ho doporučiť. A ja dúfam, že sa ti dnešné video páčilo. Ak áno, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!